Koľko hudobníkov má sexteto? To ja takú hudbu neposlúcham. Ja poslúcham Pavarottiho, také tie vážne hudby, ale tieto nie ja. Nie, to nie ja to. A sexteto, neviete, koľko má hudobníkov? To je pre mladých. Keby si im podali klasiku, tak to by ma vedela povedať. Ale tieto, to nie. A sexteto to je podľa vás teda druh hudby, alebo? To je hudba. To je hudba, skupinová hudba to je. Že tak búchajú do tých bubnov. Sexteto? Ani jedného. Prečo? Lebo sexteto je nejaká hra a hudobníci sú tam není. Koľko hudobníkov má sexteto? Neviem, nepoznám to. Koho nepoznáte? Skupinu sexteto. Kvarteto? Skupinu kvarteto pozná? To tiež nie. Koľko ich je v kvartete? 10, 12, A v sextete? 11. Koľko hudobníkov má sexteto? To neviem. Skúste si to od toho sexteto odvodiť, ten počet hudobníkov. Sexteto. No, prakticky všetci, lebo to je taký sexuálny druh. Je prakticky kosne aj kamen cehlu. Že hudobníci tam každý s každým, hej tak? Dá sa povedať. Koľko hudobníkov má sexteto? Sexteto? One, šest. Ako ste na to prišli? Ste to aj začal počítať na ruke, tak vypočítajte to, no? Vyskúšajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre? Sexteto, Fuglo. To ani neviem, aká hudobná skupina je. Koľko hudobníkov má sexteto? Podľa mňa dosť. Tak 30% to určite. Nie? Koľko? 30% určite. 4% čoho? Sexita. Akože ľudia. A to je koľko presne ľudí? Neviem. 30%, tak to môže byť. 30% z čoho? Ako, myslíte, ako vo svete, alebo iba na Slovensku? Všeobecne, koľko má sexteto? To je, môže byť aj viac ako 1 000 000, ako spoločne na svete. A čo to je presne to sexteto? Podľa mňa to je nejaká choroba, nie? Koľko hudobníkov má sexteto? Veľa. Sex? No tak sex, to viem, čo to znamená, ale volá, kedy to bolo aj u nás, také stavčie. Sex vieme, čo je, ale sexteto nevieme. Sex viem aj ja, čo je, ale to sexteto neviem, čo je. Koľko hudobníkov má? Sexteto, tak sex môže mať koľko chce hudobníkov, ale to sexteto neviem, koľko je. Čo to je? Sex môže mať barzdo aj niektorých z hudobníkov. Aj bubeník môže mať sexteto. No a smejete sa, že je dobre. Neviem, sexteto. Tak kvarteto má 4 hudobníkov. No a sexteto? No a sexteto? A to je už do 4 kvarteto, nie? Volá sa to má do 4 a volá kto do 6. Tak sexteto? Tak to je 6, nie? 6 kvarteto. Koľko hudobníkov má sexteto? Čo, sex? Zase sex, stále len sex. Zase sex, Mári, chcú odo mňa. No, sex, to box, alebo čo to hovorili pred chvíľkou? Ešte raz. Sexteto. Sexteto. Sex. Tento. Alebo tamto. Sekta sexová. Stále len sex a peniaze. Len to chcú. Ďalej.